Ahojte, dneska si povieme, akým spôsobom vybrať bežný účet. V prvom rade si vyberte bežný účet, aby bol bez poplatku. Je jedno, ktorej banke si to zoberiete, dneska už každá jedna banka ponúka takúto možnosť mať účet taký, že budete využívať väčšinu služieb iba elektronicky. Čo v našom prípade nám to aj celkom vyhovuje, lebo môžete robiť cez mobilnú aplikáciu alebo cez internet banking, hoci čo len potrebujete. A ak by ste potrebovali urobiť niečo iným spôsobom, tak rozmýšľam nad tým, že čo? Výbery viete urobiť cez bankomaty alebo prevodom na nejaký iný účet niekomu. Vklady viete urobiť cez vkladomaty, ktoré sú zadarmo, tým potom tiež nepotrebujete navštíviť pobočku. Takže pri takom bežnom platobnom styku vôbec nepotrebujete žiadny taký účet, kde budete mať hradené poplatky aj na pobočke. Ďalšia vec, čo k tomu bežnému účtu určite dostanete, je debetná karta. Je to klasická platobná karta, ktorou viete platiť hoci kde, na termináloch alebo aj cez internet, alebo vybrať z bankomatu. Banky vám veľmi radi ponúkajú ešte tzv. Povolené prečerpanie. Ako to povolené prečerpanie vôbec funguje a na čo si tam dávať pozor? Predstavte si situáciu, že zarábate 1000 eur čistom a výplata vám chodí 10. v mesiaci. Takže dáme si prvý deň v mesiaci a zoberieme si 30-dňový mesiac a tam skončí. 10. vám prišla výplata plus 1000 eur. Míňate. Tvárme sa, že 20. sme už všetko minuli, takže na bežnom účte už máme 0 eur. Ale banka nám povolila ísť do povoleného prečerpania, dajme tomu, že dajte ďalších 1000 eur. Takže môžem míňať a na konci mesiaca miniem ďalších 1000 eur, lebo som mal nečakané výdavky, ale banka mi to povolila, takže môžem. Hej. To je prvý mesiac. Potom príde 10. výplata, znovu plus 1000 eur v ďalšom mesiaci. No len môj stav účtu je zrazu 0. Lebo som vrátil banke 1000, takže ja začínam od nuly. A idem míňam, ale zase môžem minúť iba tú 1000, čo mi banka povolila. A na konci mesiaca môže byť 10 000 mínus. Treba si uvedomiť jednu vec. Za každé 1 euro požičané, za každý jeden deň už sa mi narátava úrok. A nie malý, niekde okolo 18% v priemere. Ďalšia vec, čo si musíme dávať pozor, že na konci mesiaca nám banka vždy ten úrok zúčtuje. Dajme tomu, že by ten úrok robil nejakých 20 eur a prišiel koniec mesiaca, ale ja som minul celých 1000 eur. Odkiaľ si má banka zúčtovať tých 20? Banka to matematicky technicky urobí, že minus 1020, ale rovno posiela informáciu do úverového registra a hovorí, že ste neplatič, lebo 20 eur už ste v nepovolenom prečerpaní. A potom, keď toto robíte každý mesiac, tak sa vám môže stať to, že budete riešiť niečo vážnejšieho, napríklad auto, bývanie alebo niečo iné, budete potrebovať nejaký iný úver a banka vám uvidí túto históriu v úverovom registri, lebo tam sa posledných 5 rokov vždy drží v tom úverovom registri a zistia, že vlastne vy ste nedôveryhodná osoba, lebo teda ste, dá sa povedať, že neplatič, hej, a takémuto človeku oni požičať radšej nechcú. Takže toto si na to dávajte pozor. A ak už musím ísť do toho mínusu, tak aby som si tu na konci nechal aspoň tých 50 eur, takže neminiem to úplne, nech som napríklad iba minus 950 pre istotu, aby mi banka naozaj mohla zúčtovať ten môj úrok. A keby mi tam tých 20 eur zúčtovalo, tak som minus 970. Stále som neporušil nič, stále som v povolenom prečerpaní, žiadny úverový register ma tým pádom nezaujíma, ten je stále čistý a môžem pokračovať ďalej. Len pozor, a ako náhle prišla táto výplata, začal som zase od nuly a toto teda sa vám rozhodne nepáči, lebo ste stále v jednoduchom cykle a tam sa z toho veľmi ťažko dostáva. Jedine, že by ste dostali nejaké odmeny a jednorázovo to potom celé vrátite a zase začínate žiť iba z vlastných peňazí. Ale akým spôsobom využiť niečo lepšieho, ak potrebujem mimoriadne niečo urobiť, si povieme za chvíľočku ďalej. Takže čo urobiť iné ako povolené prečerpanie, ak potrebujeme mimoriadne niečo vyriešiť za nejaké ďalšie peniaze? Existuje tzv. Kreditná karta, lebo sme pri tých kartových produktoch iba, že existuje kreditná karta, ktorá funguje nasledovným spôsobom. Kúpil som si niečo za 1000 eur a teraz mám 45 dní, niektoré banky dokonca až 50 dní ponúkajú, že pokiaľ ich
v tomto období vrátim naspäť tých 1000 eur, nemusím platiť vôbec nikomu nič. Takže ak už mám vybrať si alternatívu, že dobre, idem si kúpiť 1000 eurové letenky, tak či ich kúpim na kreditnú kartu alebo na povolené prečerpanie, tak rozhodne by som išiel na kreditnú kartu, lebo sa mi 45 dní nič neúročí, takže nezaplatím určite žiadny úrok, ak sa mi to podarí dovtedy vrátiť. Keď nie, tak sa mi to úročí štandardne ako aj na povolenom prečerpaní, lebo tie úrokové sadzby sú plus minus tie isté, tie sú niekde okolo 18%, dokonca niektoré to môžu mať ešte aj menej, lebo sú nejaké akciové, ale principiálne prvých 45 dní žiadne úroky neplatím a keď to dovtedy vrátim všetko naspäť, tak som si kúpil letenky, ale došli mi odmeny, vrátil som to, som v poriadku. Takže minimálne tento čas som získal na to, ako to vrátiť naspäť. Môžem napríklad aj polovicu vrátiť, tým potom sa mi bude úročiť iba tých posledných 500 eur, dajme tomu proste. Stále lepšie ako na povolenom prečerpaní, lebo tam sa vám už každý jeden deň, ktorý som už niečo vyčerpal, aj keď 1 euro, už sa mi tam to 1 euro úročí tými percentami a na konci mesiaca určite ten úrok strhnú. A ak chcete vedieť ďalšie praktické informácie, sledujte nás na YouTube, na Instagrame a na Facebooku. Budeme sa tešiť.